Priatelia, zdravím vás. Haka vám dneska ukáže, akým spôsobom sa brániť proti krádežiam vozidiel. Naše video, ktoré momentálne natáčame pre vás, neslúži na to, aby sa páchatelia naučili kradnúť, ale v podstate je o tom, aby ste vedeli predchádzať ukradnutiu vozidla. Budeme vám ukazovať, akým spôsobom sa kradnú vozidla. Čiže 3 najčastejšie typy krádeží motorových vozidiel. Prvý najčastejší typ krádeže motorových vozidiel je ukradnutie motorového vozidla, s ktorým bude následne spáchaná iná trestná činnosť. Čiže tieto vozidlá páchateľ ukradne a vykoná s ňou trestnú činnosť, ktorú potrebuje, a to vozidlo nejakým spôsobom odparkuje a ďalej ho už nezaujíma. Druhý typ krádeže je vytipované vozidlo, ktoré slúži na rozobranie, čiže následný predaj náhradných dielov. A tretia je legalizácia ukradnutého drahého vozidla v zahraničí, kde v podstate vám ukážeme aj tipy a metódy zlodejov, akým spôsobom tieto vozidlá ukradnú. V ďalšej sekcii videa uvidíte, ako sa dá predchádzať, ako zistíte, že sa na vás chystá krádež motorového vozidla. A tretia záverečná je tá najdôležitejšia, aspoň pre mňa. Je to taká malá forma možno reklamy, ale každopádne veľmi účinná záležitosť zabranenia krádeži. Čiže preventívna časť, aby vám to vozidlo vôbec neukradli. Momentálne je na našom simulovanom parkovisku odstavené vozidlo. To vozidlo je neuzamknuté vďaka tejto rušičke a vďaka rušičke je vozidlo teraz voľne prístupné. Ako to vozidlo budeme kradnúť, vám ukazovať nebudeme. Ako som spomínal vo videu predtým, účelom videa nie je ukazovať tipy, ako sa vozidlo naštartuje, ale účelom videa je ukázať, akým spôsobom fungujú zlodeji. Čiže predchádzať tomu a dávať pozor na varovné signály. Ako náhle vozidlo nie je uzamknuté a majiteľ vozidla je preč, na radu prichádza zlodej, ktorý doteraz sedel v aute a s rušičkou vlastne zabezpečoval to, aby to vozidlo nebolo zamknuté. Keď zlodej prichádza k vozidlu, tak v podstate potrebuje to vozidlo zmeniť. Tú ešpezetku, ktorú už má dopredu nachystanú, zobral buď z podobného vozidla, alebo z iného, ktoré nie je v pátraní. Používajú ešpezetky, ktoré ukradnú vlastne v inom okrese, aby polícia nevedela spojiť tú krádež vozidla a tej ešpezetky. Čiže to nie je ukradnuté z rovnakého parkoviska. Momentálne je to vozidlo neviditeľné pre políciu. Polícia funguje takým spôsobom, že má v aute sojtron a ten hľadá vozidla podľa ešpezetky. A tým, že zmení ešpezetku, sa vozidlo stáva aj pre políciu nedohľadateľné, čiže neviditeľné. Ukradli sme auto, ktoré vlastne používame momentálne na nelegálnu trestnú činnosť, a vozidlo prichádza už so zmenenými ešpezetkami. Prvá najčastejšia vec, na ktoré sa vozidlo používa, je vlastne nelegálne natankovanie. Vozidlo má vymenené ešpezetky, prídu na benzínku, natankujú vozidlo a samozrejme z benzínky čiara. Predvedli sme si vlastne využitie ukradnutého vozidla na nelegálne natankovanie. Ďalšia trestná činnosť, ktorá sa deje vlastne s ukradnutým vozidlom, ktoré je používané na nelegálnu trestnú činnosť, je v podstate rôzne lúpežné prepadnutia alebo prepadia benzíniek, rôznych obchodov a podobne. Takže si nasimulujeme v podstate aj vlastne využitie ukradnutého vozidla aj na takúto trestnú činnosť.
Priatelia, doteraz ste videli dva zábery. Prvý záber bol vlastne nelegálne natankovanie s ukradnutým vozidlom. Druhý záber bol prepad benzínovej pumpy. A teraz vám ukážeme tretí záber. Zlodeji dosť často používajú ukradnuté vozidlo na rôzne vykradačky a potom to vozidlo samozrejme po použití trestnej činnosti niekde odstavia a už sa ďalej o ňo nezaujímajú. Dneska si nastimulujeme vlastne, ako tí zlodeji to prevádzajú tento tretí typ krádeží, to znamená vykradnutie napríklad nejakého skladu, nejakých kontajnerov a podobne. Dosť často používajú túto technológiu, to znamená kameru na telefóne a v podstate cez vrtačku vlastne navrtajú buď nejakú garáž, alebo navrtajú nejaký kontajner, vďaka kamere so svetlom to vsunú dovnútra a zistujú, čo sa tam nachádza. Samozrejme, keď tam majú niečo veľmi zaujímavé, tak to je ich cieľ tej krádeže. Vďaka takejto technológii v podstate veľmi jednoducho aj cez nejakú dierku alebo netesnosť vo dverách a zistia, čo všetko sa tam nachádza. A tým chcem povedať, že ani auto v garáži alebo na nejakom perfektne zabezpečenom priestore ešte neznamená, že tí zlodeji si ho nenajdú a nedokážu si ho očakovať. Takisto aj iné veci, napríklad, drahú elektroniku, parfémy a podobne. Ďalší typ krádeže vozidiel je už vysledované vozidlo, v podstate, ktoré je určené na rozobratie. V týchto prípadoch dávajú tipy zvyčajne tipery. Buď sú to ľudia, ktorí majú prístup k informáciám o vozidlách, alebo sú to ľudia, ktorí pracujú v servise, poznajú vaše vozidlo a to vozidlo si zabezpečia takým spôsobom, aby ho dokázali efektívne odsledovať, vedia, akú má výbavu a v podstate takým spôsobom to vozidlo aj ukradnú, že je na objednávku. Tieto vozidlá opäť skončia v nejakých prenajatých servisoch, kde sa rozoberajú, alebo v nejakých garážach. Takže si ukážeme zase rušička. Človek, ktorý o ničom nevie, odchádza z vozidla, snaží sa vozidlo zamknúť. Je rušička zapnutá, auto nevie zamknúť, odchádza, nevšíma si toho a teraz už len čaká na príchod zlodejov. Pred chvíľočkou sme si ukázali dva typy krádeží. Prvý typ krádeže bolo ukradnutie motorového vozidla za účelom páchania inej trestnej činnosti. A druhý typ krádeže bolo ukradnutie motorového vozidla, ktoré bolo určené na rozobratie, čiže rozbúranie technicky. A tretí typ krádeže je drahšie vozidlo, ktoré bude následne zlegalizované, ukradnuté a používané v podstate niekde v zahraničí. Celý ten priebeh začína v podstate dvoma typami príbehu. Prvý príbeh sa odohráva, keď predávate auto. Vy si dáte originál inzerát a na tom inzeráte prichádza tzv. Tiper. Táto osoba zisťuje typ zabezpečenia, vašu výbavu a podobné záležitosti k vozidlu. A tu by som veľmi dával pozor, keď predávate vozidlo, aby ste nepovedal nikomu, aké tam je zabezpečenie. Pri predaji vášho vozidla doporučujem o zabezpečení absolútne nehovoriť a spomente ho iba vtedy, keď to vozidlo už budete mať na 100% predané a odozdávate kľúče, máte všetko vyplatené. A určite nevravte, aké máte zabezpečenie a nič okolo bezpečnosti. To je jeden typ, kedy vás môžu vytipovať u krádeže vozidla drahého. Druhý typ je, keď sa kompletne sleduje osoba. V tejto dielni pred malou chvíľočkou náš simulant, náš technik ukradnul vozidlo. Ukradnul ho cez zlodejov, rozobrali to vozidlo. Čiže je jasné, že v tejto dielni sa deje niečo nekalé. Teraz začína tá ďalšia krádež, kde v podstate technik má GPS-ko. Na čo je to GPS-ko dobré? Počas servisu si technik nachystá GPS-ko
a využije moderné sledovanie vozidla. Vôbec nie je potreba niekoho stále sledovať. To GPS-ko je zaizolované, dokáže v podstate poslať informácie 2 týždne v kuse. Dá si to na akúkoľvek časť, kamkoľvek bude chcieť, proste všetko, čo je z kovu. A momentálne človek, ktorý dal vozidlo do servisu, nevie, že má sledované vozidlo. Toto potrebujú v prvom rade zlodeji. Po skončení servisu vozidlo odchádza preč. To GPS, ktoré sme umiestnili na to vozidlo, tam v podstate vydrží kľudne 2 týždne. Tipper teraz bude sledovať vaše návyky, bude sledovať, kam sa s vozidlom pohybujete a hlavne, kedy prichádzate večer domov a kedy je to auto bez dozoru. S najväčšou pravdepodobnosťou servisy, ktoré rozoberajú auta, aj fungujú týmto spôsobom. To znamená, že už počas servisu vám tam dajú GPS-ku a ten zlodej už len čaká na chvíľu, kedy to auto môže bezpečne odviesť a ukradnúť. Naše vozidlo bolo momentálne odsledované, zlodejov máme nachystaných. Celú dobu v podstate sme nevedeli, kde sa nachádza naše vozidlo, ktoré máme ukradnúť. Finále je také, že cez GPS-ku, ktorá bola montovaná v servise, sme zistili polohu vozidla. Teraz vám ukážeme, akým spôsobom sa to vozidlo v podstate krádne. Využijeme k tomu bezkľúčový štart, využijeme vlastne k tomu aj nejaké technológie, čiže si odsledujeme človeka, ktorý odchádza do reštaurácie, budeme mať dokonalý prehľad, čo robí v reštaurácii, ako dlho sa tam zdrží a potom prídu na rad samozrejme zlodeji. Auto, ktoré budeme kradnúť, je práve tu. Cieľ, čiže majiteľ vozidla nemá šajnu o tom, že v podstate to auto ideme ukradnúť. Ukradneme mu ho bezkľúčovým systémom, ktorý sme si v podstate nachystali. Tu máme skrytú kameru. Takýchto skrytých kamer máme v podstate 10. S tými kamerami dokážeme celý priestor monitorovať, čiže my presne vieme, že ten majiteľ vozidla sedí v reštaurácii a že vzduch je čistý. Vďaka týmto kamerám. Presne takto funguje už organizovaný zločin, ako náhle je údrahších aut. Vo vozidle máme GPS-ku a zlodeji už len čakajú na vhodnú situáciu. Tá vhodná situácia nastáva práve teraz. Tak, vozidlo sme ukradli spred reštaurácie. Samozrejme, po celú dobu bolo v aute zapnutá rušička, ktorú máme teraz umiestnenú vpredu. Takže rušička zabezpečovala to, aby v podstate v prípade, že by to vozidlo malo nejakú GPS-ku, aby sa nedalo zamerať, kde teraz momentálne sa to ukradnuté vozidlo nachádza. Na to, aby sme tú GPS-ku aj našli a vyradili z funkcie, v podstate máme detektor na GPS-ko. V podstate detektorom dokážeme vyhľadať, kde sa to nachádza, hej. Dali sme si to teraz tu, ale dôležité je, že v podstate, keby to bolo aj niekde v plaste, hoci kde zoberete vrtačku, cez detektor zistíte, kde sa tá GPS-ka nachádza a vrtačku ju iba rozvrtáte. Tým GPS-ka skončila. Ako náhle urobíte ďalšiu kontrolu, pretože môžu byť GPS-ka vo vozidle aj dve, prejdete si celé vozidlo a ako náhle zistíte, že vozidlo je čisté, vypínate rušičku a vozidlo je pripravené na export do zahraničia. Na dnešné natáčanie, ako sa kradnú vozidlá, ako sa dá proti tomu brániť, som si pozval aj firmu, ktorá sa živí zabezpečovacími systémami. Konkrétne sa jedná o slovenský produkt a o slovenského výrobcu a v zastúpení Vamer 1 a majiteľa pána Vámoša.
Dneska jeho pracovník nám porozpráva všetky typy zabezpečenia a vlastne akým spôsobom funguje. Na zabezpečenie auta proti krádeži nám slúži takáto malá vec vo veľkosti zápalkovej škatulky. Máme 3 typy zabezpečovacích zariadení. Vámer 1, kde nám slúži auto zabezpečené voči naštartovaniu, čítačkám a skerenom kľúču, voči výmene riadiacej jednotky a spínacej skrinky. Potom máme nadstavové časti. Vámer 1 odťah, kde auto máte chránené voči odtiahnutiu, naloženiu, krádeži kolies a motorový priestor. Máme potom tretiu časť, Vámer 1 akustik, kde auto máte chránené už aj interiérovo a batožinovo, kde batožinový priestor máte chránený tvrdou blokáciou kufrových dverí. To znamená, že po otvorení auta do 20 sekúnd tú našu kazetku musíte vložiť do namontovanej šachty v aute a potom môžete manipulovať aj s kufrovými dverami. Pokiaľ to nespravíte, to auto začne trúbiť, signalizovať, že s tým autom sa niečo deje. Ukážeme si rôzne príklady, ako to zabezpečenie funguje a ukážeme si, ako si viete auto na 100% zabezpečiť proti ukradnutiu. Nastúpime do auta, na dané miesto zasunieme tú našu namontovanú kazetku a môžeme štartovať. A s autom bezpečne odísť. Po nastúpení auta, pokiaľ tú kazetku nevložíte do namontovanej šachty v aute, tak to auto neviete spojazniť, hej? To auto sa správa úplne mŕtvo. Aj keď zlodej by sa do auta dostal, či s nejakým notebookom, alebo nejakou rušičkou, alebo nejakým zariadením, ktorým by to chcel načítať, tak neodíde s tým autom, lebo je to proste zablokované. Naše auto je vybavené systémom VAM, ale teraz vám ukážeme, ako by sa chovalo, keby nebolo vybavené VAMkom a ukážeme vám, že auto zachránime vďaka vám. Prvá vec je vlastne vstup do vozidla. Auto je otvorené. Ja ho zamykám. Odozdávam kľúčik. Kľúčik nemám. Prichádza zlodej, ktorý si načíta kľúč a je v aute. Čiže zlodej sa do auta dostane, ale neukradne ho. Dáme vámko. Z načítaného kľúča si pekne naštartuje a odchádza preč. Takže priatelia, teraz vám ešte ukážem jednu vec. Mám originál kľúč, čiže v podstate som pojazdný. Ten kľúč je tu, bezkľúčové štartovanie by malo fungovať a môžem mačkať, a je to takto zavriem, malo by to písať, nepíše. Vidíte, že to ukazuje, hej? Že proste naštartovať sa nedá. Môžem mačkať koľko chcem, pokiaľ nedám vámko. Zasunieme vámko a odchádzame. Ešte vám ukážeme jednu vec. Naše vozidlo je vlastne predpripravené na to, aby sa nedalo nielen odtiahnuť, ale aby sa nedali ukradnúť kolesa. V podstate teraz simulujem odchod z vozidla, čiže vyťahujem si vámko. V túto chvíľu si vozidlo načíta uhol, v ktorom bolo zaparkované. Čiže platí to aj vtedy, keď to vozidlo bude odparkované aj v nejakom uhli, napríklad, že by bolo v kopci alebo podobne. Hej. Vámko som vyťahnul, zatváram auto, zamykám auto a odchádzam. Ako náhle by prišiel teraz zlodej a chcel by ukradnúť kolesa, my sme si to nachystali dopredu, a stačí sebemenšia zmena uhlu. Toto isté platí, teraz to deaktivujem. Toto isté platí aj pri pokuse to vozidlo naložiť, vozidlo odtiahnuť. Čiže nie len ochrana kolies, ale aj ochrana proti odtiahnutiu, proti naloženiu. A zrovna tak to platí, aj keď niekto vojde dovnútra a do 20 sekúnd nedá kazetku. Sú tam pohybové čidlá, ktoré vás zaznamenajú a pokiaľ do 20 sekúnd nedáte kazetku, auto začne zrovna tak trúbiť. Prečo trúbi a nehúka je jednoduché. Dneska na každom parkovisku húka nejaké auto. Nikto si to už nevšíma. Trúbenie je taký signál, na ktorý reaguje väčšina ľudí. Páchateľ, aj keď sa dostane dovnútra do vozidla, hej, aj keď sa dostane dovnútra, nepomôže mu to nič, lebo za 20 sekúnd neukradne ani rádio, nedá preč ani žiadny diel z toho vozidla. Čiže vozidlo je dokonale chránené vo vnútri, vozidlo je dokonale chránené proti krádeži kolies, vozidlo je dokonale chránené proti odtiahnutiu, naloženiu a o
prekonaní a naštartovaní ani nehovorím. Je to taká malá reklama vám systému. Ja si neodpustím na záver jednu vec. V každom prípade si treba to auto ochrániť. Investícia, ktorú vám teraz ukazujem, je oproti majetku hodnote toho vozidla minimálna. Ja osobne si myslím, že tých 5 až 10% by sa určite investovať do toho vozidla malo. Základný systém vás vyjde okolo 350-450 eur, odťah okolo 800 eur, akustik okolo 1200 eur, ale auto vám nikto určite neukradne. Záleží len od vás. Buď budeme auta chrániť a nehľadať, alebo ich budeme hľadať spoločne. Na obidve tieto varianty je HK Team aj vám systém pripravený. Pekný deň a ďakujeme za vašu pozornosť.